možno ste sa niekedy pýtali, akú výstroj nosia motokároví pretekári, alebo akú výstroj si kúpiť, keď chcete začať jazdiť. Ja vám na tieto dve otázky dneska odpoviem, tak pohodlne sa usaď a poďme na to. No a teraz si poďme tento racing gear podrobne ukázať. Takže začnem tou najdôležitejšou časťou, čo vlastne musíte mať aj keď idete na verejnú session na motokárach, čo je helma. Táto helma je značky Worker. Dostal som ju od môjho tatina, takže úplne neviem presne koľko stála, ale keď bola nová, mohlo to byť niečo okolo 50 až 100 eur. Nie som si teraz istý, ale lebo tuším, už sa tieto helmy nevyrábajú. Je to z nejakého roku 2015. No a není to veľmi vhodná helma na motokári, keďže je to motorkárska helma. Takže má odjednateľný tento predok a vysúvacie okuliare. Takže na motokári by som skôr odporúčil helmy ako sú Bell, alebo Zand, alebo aj Sparco helmy, ktorým veľa ľudí ani nefandí, ale podľa mňa sú celkom fajn. Teraz si tiež povieme o jednej dôležitej časti, čo máte pod helmou, to je kukla, vlastne, ktorú si dáte pod helmu. Môže to byť podľa mňa úplne, že hociaká kukla od 3 do 10 eur nájdete. Ja mám túto z Max 60. Mám ešte potom jednu a je veľmi dobré si ich nakúpiť viacej, lebo ľahko sa prepotia a potom to smrdí, tak aby ste nemuseli to toľko prať, tak kúpite viacej. Potom to hodíte len všetko do pračky, operie sa to a môžete to znova používať. No teraz sa presunieme tiež na veľmi dôležitú vec, hlavne keď jazdíte v motokári vonku, že kombinéza. Ja mám túto kombinézu Sparco Level 2 aj s PIA homologizáciou. To síce asi vypršala, ale to na rentalové SVS motokári úplne stačí. Táto kombinéza je vlastne jedna z tých hrubších, ale by byť aj nehorlava. No a keď bola táto kombinéza pôvodná, mohla stať podľa mňa niečo aj okolo 300 eur. A tým, že som ju dostal od jednej veľmi dobrej kamarátky, za čo veľmi pekne ďakujem, lebo asi by som doteraz ešte nemal kombinézu. No a ešte mi podarovala jednu vec, za čo som veľmi rád, to je vlastne reberník, ktorý nosíte pod kombinézou, aby vám to vlastne chránilo rebra pri väčších nárazoch. To tu je schované. Hej, už ma to veľakrát zachránilo pred väčším nárazom. Je to vlastne reberník značky Freem. Je už síce trošku poškodený, ale na rental karting to znova bohate stačí. Nový teraz stojí niečo okolo 150 eur, takže fakt som za ňo rád. Teraz sa posuniem na znova veľmi dôležitú vec, hlavne pri outdoorovom kartingu, a to sú rukavice. Aby vám nezamrzli ruky, aby ste mali dobré gripy. Tieto rukavice som si kúpil z nejakého race-shopu za asi 40 eur, ešte som dostal 5 eur zľavu, takže veľmi pekne ďakujem. A som s nimi spokojný, síce majú vlastne vnútorné šitie a nie je to také pohodlné, ako keby bolo vonkajšie, ale na tie 10 až 30 minútové karting sessions to proste bohate stačí. Teraz sa posúvame na vec, ktorú síce ja nemám, ale väčšinou si ju požičiavam v hale. To je vlastne ochrana na krk, ktorá slúži na to, že keď narazíte, tak vás chráni pred tým, aby ste si nejak nepoškodili krk. A teraz sa dostávam ešte k jednej dôležitej veci, čo máme pod helmou, hlavne pri dlhších endurance závodoch. A to je nejaké komunikačné zariadenie. Buď niektorí majú interkomy, ale ja používam len basic bezdrátové slúchadka. Mne stačí, tam si telefón vlastne do kombinézy dovnútra a volám vlastne s mojím manažérom. Na tie 30 minútové sessions motokárové to vláde stačí tým, že aj baterka vydrží a je to dosť dobre počuť. Niekedy pri väčšom náraze sa stane, že to vypadne, že potom väčší problém, lebo buď počujete horšie, alebo to úplne vypadne, takže nepočujete nič a neviete, čo sa za vami a pred vami deje, alebo aké sú vaše časy na kolo, a preto vlastne je lepšie, keď niektorí používajú tie interkomy, lenže je to dosť drahá záležitosť, takže možno niekedy sa k tomu dostanem. Tak dajte túto odber a možno si to budem niekedy môcť dovoliť. A blížime sa vlastne k poslednej veci, čo si ukážem v tomto videu, sú vlastne topánky, ktoré sú tiež veľmi dôležitou súčasťou, aby ste mali dobrý reakčný čas na plyne a brzde, lebo vlastne závodné topánky majú špeciálnu podrážku, ktorá je veľmi tvrdá a vy keď len trošku niekde dupnete na pedál, tak vlastne sa stlačí tým pádom celý. A je to veľmi dobrá pomôcka na hociaké pretekanie, na hociaké motokári a hlavne jedna z tých povinných výbav, keď chcete jazdiť o niečo vyššiu lígu. No a ešte teraz by som tu chcel dať taký bonus,
aby som chcel povedať, bez vlastne čoho sa zaobídete a bez čoho sa nezaobídete, keď chcete začať jazdiť motokári. Keďže viem, že veľa ľudí by s tým chcel začať, po prípade nevedia, čo si mám na to kúpiť. Ja keď som začínal s motokárami, tak som vlastne začínal s tým, že helmu som si požičiaval od haly, chránič na krk som si tiež vlastne požičiaval, ale podľa mňa, čo sa týka helmy, je veľmi dobré mať vlastnú, lebo neviete, koľko ľudí to malo pred vami. Aj keď máte vlastne vlastnú kuklu, je dobré si kúpiť vlastnú helmu. Podľa mňa je veľmi dobré si kúpiť začiatku rukavice, keďže viete zohnať aj veľmi lacné rukavice, ktoré sú napríklad 20 €. No a ešte podľa mňa posledná časť, bez ktorej sa fakt nezaobídete, sú tie boty, lebo bez nich nemáte veľmi dobrý cit, keď máte hlavne hrubú podrážku, nie je to veľmi ideálne. Takže buď si brať nejaké vansky, ako som to ja robil na začiatku, alebo si kúpiť takéto boty, ja ich mám napríklad z bazaru, tam som ich kúpil za 40 €, čo si myslím, že je taká v pohode cena. No a posledná podľa mňa dôležitá vec, možno ešte dôležitejšia než tie boty a rukavice, je ten reberník. Ten vám vo veľa halách vám ten reberník nepožičajú, takže si budete musieť kúpiť vlastný a myslím si, že vám to zachráni rebra pri veľmi veľa nárazoch a bez toho už by som asi ani nesedol do motokári. Takže aj také 4 hlavné veci, a to je helma, rukavice, boty a reberník.